Nahrávate obidve? Leskni si jedeš. OK. Môžem? Miloček? Áno. Čaute, tu je Mála. Ozývam sa v novom roku 2026 zo štúdia AGI. Čaute, je tu Lau, taktiež zo štúdia AGI. Poďme znova. Áno. Z Envy štúdia vám želáme do tohoto nového roka veľa šťastia, zdravia a samozrejme, aby ste počas prišli aspoň na kávu. A musím povedať, že tento rok bol veľmi zaujímavý. Je to pre mňa úplne nová skúsenosť. Ahojte, je tu Rejna zo štúdia AGI a tiež by som vám chcela do nového roka popriať veľa zdravia a šťastia a aby ste prišli aj k nám do štúdia. A tiež som bola veľmi rada, že sme mohli aj pre verejnosť toto štúdio otvoriť a taktiež mať nejakých spokojných klientov. Minulý rok skončil veľmi úžasne a som spokojná so všetkým, čo sa tu dialo. Samozrejme aj s vami, že ste nás prišli pozrieť. Týmto vás pozdravujem a prajem vám šťastný nový rok. Šťastný nový rok.